Ej, zavrť sa mi cérečko. Pod týmto názvom sa v sobotu 1. oktobra uskutočnil workshop vo vinárni Holického zámku. Počas dňa ste mohli návštevníci pozrieť nielen tradičný ľudový kroj, ktorý sa nosil v Holíči, ale tiež skúsiť to, ako sa malujú mašle, ktoré kroj zdobia. A že ich nie je málo. Iba ženský kroj zdobí niekoľko mašlí rôznych veľkostí. Všetkých zúčastnených viedla Nikola Gajarová, ktorá sa malovaniu venuje už nejaký čas. Nás, ako laikov, zaujalo, čo viedlo túto mladú dámu k malovaniu mašlí. K malovaniu mašlí som sa dostala, pani Vachová potrebovala dokresliť nejakú mašlu, lebo sme mali veľa nových členov a bola to konkrétne pánska mašla s tými modrými kvietkami. A tak som sa nejako k tomu dostala, ani neviem ako. Takže vlastne to bolo kvôli pani Vachovej. Ako dlho trvá nakresliť celý holický kroj, teda mašle? Tak tá veľká mašla mi trvá, zo začiatku to bolo veľa, ale teraz už keď mám v tom takú prax a aj poznám tie vzory, ako sa kreslia, tak mi to trvá asi tak 4, niekedy až 5 hodín. Takže väčšinou ani pri tom nedokážem usedieť tých 5 hodín, že si to musím rozdeliť na 2 dni a robím to, tak 2 dni mi to zaberie, ale po tých 2-3 hodinách každý deň, lebo potom sa naozaj nedá pri tom toľko dlho sedieť. Holický kroj je zdobený niekoľkými mašlami. I históriu prítomných sprevádzala pani Vachová, ktorá vysvetlila, kedy sa aké farby používali na mašle a ktoré boli tie najvzácnejšie. Pre tento región sú teraz, alebo teda nejakých 100 rokov, určite typické tieto malované. Ale predtým boli vyšívané mašle. Mám aj také, ktoré sa mi dostali, niektorí ľudia to mali doma, nevedeli čo s tým. A bolo to pekné, alebo teda aj menej pekné a nechceli to vyhodiť, tak nám to dali do súboru. Ja som za to veľmi vďačná, opatrujeme to ako veľmi vzácne relikvie. Ale teda teraz sa nosia tie vyšívané len chlapcom, dávame tieto, teda naši chlapci majú malované mašle, to sme sa postarali, ale nosili chlapci aj vyšívané také, ktoré nakúpili v obchode, ako som spomínala, krámske, oni to hovorili, že tí krámske mašle byli také pro nich, teda vzácne, tam sa ukázalo, že tá maminka na to má. A keď sa vyšívali sa korálkami alebo normálne nitkami alebo teda bavlnkami? No to záležalo od toho, na jakú príležitosť. Keď sa to nosilo na takto, na kroj, na uviazanie, tak sa to vyšívalo normálne len týma bavlnkami, alebo teda hodvábom, hodvábinými vláknami. Ale keď sa to dávalo na čepiec, nosia tieto mašle takto vyložené von. A keď to bolo pre nevestu, tak boli gorálkové. Ako bol ten čepiec, tak boli aj toto. Celý projekt sa uskutočnil s podporou nadácie SPP a veríme, že sa návštevníkom projekt páčil. Taktiež sa tešíme na ďalšie workshopy, pri ktorých sa naučíme a dozvieme ďalšie zaujímavosti z oblasti ľudových zvykov, tradícií a krojov.